Dobrý deň, v tejto videorecenzii sa pozrieme na jeden z najmodernejších notebookov, ktorý sa označuje Sony Vaio VGN TT21XN. Na ľavej strane je to pripojenie externého adaptéra pod krytom HDMI port a pripojenie drôtového Ethernetu. Toto je Firewire port, dva USB porty, pripojenie mikrofónu a slúchadiel. Na pravej strane sa nachádza kombinovaná optická mechanika, ktorá sa otvára buď z tejto strany, alebo tlačidlom z predného panelu. Ďalej je to pripojenie na externý monitor a v kĺbe podsvietené zapínacie tlačidlo. Na prednej strane sa nachádzajú čítačky pre memory stick a SD kartu, prepínač bezdrôtového internetu a signalizácia prevádzkového stavu notebooku. Pravá časť je venovaná nastaveniu hlasitosti notebooka, ďalej je to tlačidlo pre nastavenie a otvorenie optickej mechaniky. Toto je touchpad, pod ktorým je integrovaný snímač pre otlačky prstov. Toto je klávesnica s oddelenými klávesami, na ktorej sa celkom pohodlne píše. V hornej časti je potom aj integrovaný snímač vonkajšieho osvetlenia. Nad displejom je umiestnená aj webkamera, súčasťou notebooku je aj integrovaný mikrofón. Na notebook sme sa pozreli aj trochu podrobnejšie. Na trocha neprístupnom mieste na ľavej strane sa nachádza aj šachta pre PCI Express karty. Na spodnej strane je potom priestor pre moduly RAM, v štandardnej dodávke sú dva moduly, celkové 4 GB. A toto je jedno z prekvapení. Pod maličkým krytom sa nachádza port na pripojenie dokovacej stanice. Displej má uhlopriečku 11,1 palca, je to LED displej s vysokým kontrastom, celkové vyhotovenie je veľmi elegantné v atraktívnej čiernej farbe. Výrobca udáva, že výdrž tohto notebooku je okolo 8 hodín, my sme v našej prevádzke merali okolo 5 hodín, stále je to vynikajúca doba.